výstavných a expozičných priestoroch Holíckého zámku sa 1. júlový štvrtok uskutočnila slávnostná vernisáž spoločnej výstavy holíckych fotografov Jozefa Čechvalu a Martiny Srncovej. S pánom Čechvalom som sa rozhodla pre spoločnú výstavu, lebo sa mi veľmi páčili jeho fotky a tým, že skúsenejší starší fotograf, tak som vedela, že ma posunie zasa o trošku ďalej a že to bude vlastne veľký krok aj pre mňa, aby som sa zasa viacej zdokonalila v tom, čom vlastne v tomto, že čo tu robíme. Napadla mňa taká vec, že mohli by sme urobiť prezentáciu spoločnú. Ona súhlasila. Začali sme to pripravovať, začali sme si každý vyberať svoje fotky. Tak sme sa na to dali. Na úvod programu predstavila obidvoch vystavujúcich autorov moderátorka Hana Trúbová-Galková a prítomným návštevníkom zaželal pekný umelecký zážitok aj primátor Zdenko Čambal. Martina Srncová začínala tak ako jej kolega s fotením už od detských rokov. Pred 3 rokmi si založila vlastný ateliér a teraz sa rozhodla ukázať verejnosti prvýkrát svoje diela. Vždy ma to fascinovalo vlastne fotenie. Fotila som od malička, ale na nečisto v podstate. A už som mala na to viacej času, tak už som sa tomu začala venovať viac a viac a už som do toho proste padla. Na mojej výstave teraz tuto môžeme vidieť vlastne akty, čierno-biele akty, modeliek, ktoré som zbierala asi tých 6 rokov. A sú to tie najlepšie z celého môjho výberu, takže akty, hlavne akty, iba akty. Jozef Čechvala sa fotografovaniu venuje prakticky celý jeho život. V minulosti bol členom Holíckeho fotoklubu, od roku 2005 patrí do klubu výtvarníkov Genesis a nedávno sa zaradil do radov Senického fotografického klubu Retina. Jeho diela boli súčasťou domácich aj zahraničných výstav a súťaží, z ktorých si priniesol niekoľko ocenení. Táto výstava je rovnako ako u Martiny Srncovej prierezom jeho doterajšej bohatej tvorby. Fotil som všetko, ale potom som sa začal venovať hlavne krajine, portrétu a takej žánrovej fotografii. Profesionálne som sa musel venovať hlavne reportážnej fotografii, pretože to bola z časti moja práca a myslím, že za tú dobu, ktorú som to robil, a tam, kde som robil, som to hodne zdokumentoval. A dneska tie fotografie už sú vlastne historické a slúžia ako dokument tej doby. Hlavným cieľom fotografie ako takej je zachytiť určitú situáciu alebo moment, ktorý vyvolá rôzne pocity a emócie. S príchodom digitálnych technológií sa však čaro umeleckej fotografie podľa Jozefa Čechvalu postupne vytráca. Každý, kto má telefón, tak je fotograf a vôbec sa nezaujíma o to, prečo tá fotografia vzniká, jak vzniká. A dnešné fotografie, ktoré dneska vzniknú, zajtra už neexistujú. Proste tá doba je taká, že fotografia rýchlo vzniká a ešte rýchlejšie možno zaniká. Ja tvrdím, že pokiaľ fotografia není na papieri, tak vlastne neexistuje. A to si možno dnešná generácia neuvedomuje alebo nedokáže uvedomiť, že vlastne nejaká fotografická dokumentácia tejto doby bude strašne mizivá, strašne malá, lebo tých fotografií sa strašne málo zachová. Keď to fotografie na papieri môžeme sledovať už 150, 100 rokov, stále existujú a stále majú čo povedať. Výstava Jozefa Čechvalu o Martiny Srncovej je otvorená pre návštevníkov až do konca júla, každý deň v čase od 10. do 18. hodiny vo výstavných a expozičných priestoroch Holíckeho zámku.